Stade som práve pribehol niekade po úplnom parádnom piesku. Niekedy tvrdom ako betón, niekedy mekom, že skoro celé chodidlá sa mi závorili. Toto je miesto, ktoré je väčšinou pod vodou. Teraz musí byť riadny odliv. Ani neviem, že kým sa budem vracať, či ma nezaleje more. Tam presne to miesto je, kde som sedel pred pár dňami, keď som natáčal to jedno video na druhej strane zálivu. Celá Snowdonia tuto, už úplne bez snehu, už sú tam iba také fliačiky. Snowdon je tam ten najšpicatejší. Celý záliv. Tam je ten hreben, čo občas behávam. A budem, dúfam, viac a viac, lebo teraz už hádam aj vyschne. V Harlechu som začal, ale pláž ide takto úplne oklukov. Čiže som úplnou rovinkou a bosý som išiel, dal som si pol hodinu, že beh. A práve pol hodina to bolo 6,5 km po rovinke, po piesku, bosý. Tam vzadu Chlin Peninsula. Hore úplne nebo bez obláčika. Mesiac. Aj tam sú také oblaky. No fajne. A tu ani nefúka, keď som začal fúkalo, bola dosť kosa. Ale bez vetra to je úplne krása. Si idem trošku odfúknuť a naspäť ešte 6 km. Keď sa oteplí, tak to budem chodiť hádam aj do vody hádzať. Dneska ešte sa mi teda nechce. Nie je to také hrozné. Ale nie, zatiaľ nie. Boh.